Toto má byť najmenší stage vo strednej Európe. Akože, čo ja viem, či to je také veľké? Asi možno, hej. Nehali ma na pospas osudu. Piči, tam to musí byť také veľké, tieto festivalové plochy. Je to možné. Majko, aký to je pocit, že postavíš stand a má byť inde? Ako ti predtým ukážem? Majko, tak dobre si ho postavil, si rád? Čiže akože, čo si chcel tým povedať? Realita je taká, že my sa neladíme, my dvaja. Ja hovorím pravdu, realitu a ty hovoríš finish. A proste bojuješ proti pravde. Strich. Nerobím. Ešte, že okej? Nie, mám baterii, nechcem ísť z auta. Nie, proste. Čiže, v podstate, my sa nehádame, hej? Pre mňa sa live stream skončil. A proste takto robím v tejto robote, hej? Mám dôkaz o to. Či boli live streamy, či neboli? Boli. Tak aký je to pocit ísť už domov, ale nakoniec neísť domov? To som nezajímavé. Ja sa o 12 km, či to bolo moc pozorné, nie? Zvládli sme aj live stream. Pekný pohľad na ten live stream. Čo robí tento chlapec, prosím ťa?